Simon Hrstiar. Simon ho dal, tlačí Kristiána Šohajdu do prvej záchrty. Kristián Šohajda Simon ho dal. No tam je tam možná pár číslo. Číslo 10, Ríško bol. Tak sa nám to hodia nevrejme, že vás to máme kúšla slovo. To ešte nemajú možnosť vidieť až teraz, ale bol tam prvá búda, už sú tam červené vlajky.